Dnešný deň bol posledný dňom mojej prvej 500 klikovej výzvy. Som sa prvýkrát objavil na internete, začal som s príbehmi, no a keď mi došli príbehy, tak som sa dal na túto 500 klikovú výzvu. Pôvodný plán bol, že mesát, lenže sa to zmenilo na 500 dní, pretože 500 dní robiť 500 klikov znie lepšie. No a tak som ich tak robil, lenže na 110. deň som s tým stopol. A takto spätne, keď sa na to pozerám, bolo to viac menej z toho dôvodu, že v tom čase som si neveril som seba samého a odtedy som veľa precestoval, bol som vo viacerých robotách, veľa som videl, veľa som zažil a som si tak uvedomil, že na konci dňa, počnúc kariéru a vzťahy a peniaze, na konci dňa mám len slabého seba a pokiaľ si nebudem veriť sám seba, tak nikto nebude veriť vo mňa, pretože nikto sa nezabudza s tým, že kokot, ako pomôžem Benzovi, alebo chápeš, čo chcem povedať. Proste každý máme si svoju bublinu, svoje plány, svoje ciele. A najlepšou takouto pomockou, čo som našiel k seba dôvere, bolo, že raz za čas si dám fakt, že proste brutálny tréning, či už 10 minút fínsky set, alebo niekde hodinu bežíme, alebo aj tieto kliky. A to mi dodáva takú tú energiu a odhodlanie, že hociaká prekažka, hoci čo proste sa postaví do mojej cesty života, tak verím si, že mám tú silu, energiu a odhodlanie a schopnosti hlavne zvládnuť túto prekážku. Nechajte sa to prehodiť hlavou, ja si aj kliky a užívaj autorok.